corners of my eyes on the things I've never done. Sheets are swaying from an old clothesline like a row of captured ghosts or old dead grass. There's never much, but we've made the most. Welcome home. Dnes nám bolo veľmi super. Navarili sme si 4 jedlá z mojej práve vychádzajúcej knihy, z ktorej sa veľmi teším. A ja vás týmto chcem pozvať na ďalšie varenie, ktoré sa bude konať tiež tu v predajni Potent Panen Stanek za pomoci a podpory Freshlandie, ktoré nám aj dnes dali perfektné ovocie a zeleninu a teším sa na vás opäť v obchodnom dome Centrál. Okay.